Tak ťa vítam pri ďalšom videu. Tentokrát budeme z jednotkovej kružnice vyjadrovať hodnotu funkcie kosinus. Dobre. Prvá vec, ktorú musíme spraviť, je narysovať si jednotkovú kružnicu, ktorá bude pre nás v tomto prípade mať polomer 10, ale v skutočnosti to budeme chápať ako polomer 1. O jednotkovej kružnici som rozprával už v niektorom z predchádzajúcich videí, kde sme odvodzovali hodnoty funkcie sinus. Takže ak potrebuješ najskôr, aby si mal poriadok vo veciach, vedieť o funkcii sinus, tak odporúčam ísť priamo do toho videa. A keď ti to netreba, keď je všetko jasné, pokojne pokračuj v sledovaní hodnoty funkcie kosinus x. No. Takže ja urobím súradnicovú sústavu, kde zadám hodnoty 1 v mierke 1 cm, alebo jedna jednotka je 10 cm. Čiže tu je 1, 1, minus 1, minus 1. Dobre. Ja sa to snažím urobiť čo najpresnejšie, kvôli tomu, aby to bolo všetko pekne vidno. Aby bolo vidno tie vzťahy, ktoré vlastne vo funkcii kosinus platia. Takže uvidíme, ak by to trošku ušlo. Môže sa stať, že nejaký bod, ktorý mám na súradnicovej sústave zvýraznený. Ešte mi tam chýba milimeter. Nejaký bod na tej súradnicovej sústave netrafím. Je to kvôli tomu, že samozrejme všetky tieto naše pomôcky, ktoré používame, sú nepresné. Nie je to úplne presná záležitosť. S tým treba počítať. No, dobre, takže do nuly zapichnem kružidlo. A robím krásnu kružnicu. No, takže jedna polkružnica je hotová, 3/4 kružnica a celá. Dobre, takže verím, že to dosť dobre vidno tentokrát už, že tá kružnica je veľká. No, tú istú kružnicu alebo ten istý polomer 10 cm som použil aj vo videu o funkcii sinus, takže aby si mal všetko jednotné. OK, takže tu je 0. A teraz, čo s tým? O funkcii sinus sme si hovorili, že má tam nejaké zaujímavé hodnoty. To bolo, myslím, že 0, pi tretín, alebo pi štvrtín, pi tretín, pi pol, pi šestín, pi, potom tam bolo, potom boli ich násobky týchto hodnot a 2 pi. Čiže my budeme skúmať, čomu sa rovná kosinus 0, kosinus povedzme pi štvrtín, kosinus pi tretín, kosinus pi šestín, nerobím to nutne v poradí, kosinus pi, kosinus 2 pi. Aby som zopakoval k jednotkovej kružnici, čo znamenajú tie hodnoty pi, štvrť pi, tretín pi, šestín pi, 2 pi a tak ďalej, sú to hodnoty v radiánoch nejakého uhla, ktorý zviera rameno, ktoré začína okolo kružnice so stredom
otáčania v strede tej kružnice zvierať so svojím počiatkom. Hej? Čiže ten uhol, ktorý bude zvierať tu. Ideme takto. Hej? No. A ide o to, že obvod kružnice 2πr. Toto isté spomínam aj vo videu o jednotkovej kružnici a funkcii sinus. Takže je to také trochu na zopakovanie. A obvod tej jednotkovej kružnice je 1. Čiže dosadíme jednotku za r a z toho získame obvod rovný 2π. Čiže obvod rovný 2π znamená, že 2π radiánov rovná sa 360 stupňov. Čiže my teraz, keď delíme nejaké hodnoty, tak pi radiánov rovná sa 180 stupňov. Pi pol radiánov rovná sa polovica zo 180 je 90 stupňov. Pi, koľko dáme? Štvrť radiánov rovná sa, čiže štvrtina pi, čiže 180 deleno 4 je 45 stupňov. Potom máme koľko? Pi tretín radiánov. To je 180 na tretiny. To je 60 stupňov. A ešte máme pi šestín radiánov. Rovná sa, čiže na šestiny 180 deleno 6 je 30 stupňov. Vychádza to naozaj z toho obvodu. Dobre, a teraz poďme tie hodnoty skúmať. Takže poďme najskôr na pi štvrtín radiánov, čiže 45 stupňov. 45 stupňov získame tak, že vytvoríme os uhla tohto. 1, 0, 1. Urobím jednu kružnicu z jednotky na x-ovej osi. Urobím druhú kružnicu z jednotky na y-ovej osi a hľadám, kde sa mi pretnú tie dve kružnice. Tým smerom teraz bude viesť rameno toho uhla. Rameno tohto uhla. Tu je bod na jednotkovej kružnici. A tento uhol, ktorý som tu urobil, je pi štvrtín. Tak. A pýtam sa, čo je to kosínus. O sínus funkcii sme si hovorili, že je to vlastne zobrazenie tohto uhla na os y. Pretože to vychádza z pravouhlého trojuholníka, že sinus, keď to robíme takto, keď robíme tento pravouhlý trojuholník, toto je veľkosť 1, toto je veľkosť 1 tejto strany a dĺžka tejto strany je odmocnená z 2. Takže sinus tohto uhla, ktorý je tu, je vlastne pomer protiľahlej strany ku prepone. To bol sinus. A zistili sme, že to je hodnota odmocnenia z 2 lomeno 2, ktorá sa zobrazovala tu. A môžeme ísť na to teraz takým dvojakým spôsobom, že buď využijeme symetriu, a uvedomíme si, že 45 stupňov je presne polovica a keď zoberieme tento bod, ktorý práve teraz znázorňujem, čiže hodnotu sinus pi štvrť, ja to nakreslím tu na, alebo píšem pomerne slabšie, aby sme to nemali až také výrazné, to bola odmocnená z 2 lomeno 2, tak toto je os tohto kvadrantu. A ak táto hodnota sa zobrazí na tejto y-ovej osi vo veľkosti alebo vo vzdialenosti odmocnenia z 2 lomeno 2 od nuly, tak symetricky musí sa zobraziť aj táto hodnota
alebo tento bod jednotkovej kružnice na os x v takej istej hodnote odmocnená z 2 lomeno 2. Táto hodnota, ktorá leží tu na osi x, sa nazýva kosínus. A to bude kosínus pi štvrtín. A teraz, ako by sa to dalo odvodiť? Máme pravouhlý trojuholník. To je pravý uhol. A teraz kosínus pi štvrtín rovná sa pomer prilahlej strany ku prepone. Čiže pomer 1 lomeno odmocnená z 2. Chceme sa zbaviť odmocnenia z dvoch menovateľov, takže celý výraz prenásobíme jednotkou v tvare odmocnenia z 2 lomeno odmocnenia z 2. To sa rovná v čitateli ostane odmocnenia z 2 a v menovateľi odmocnenia z 2 na druhú, čiže druhá mocnina a odmocnina sa vyškrtajú, ostane len dvojka. Čiže máme kosinus pi štvrtín sa rovná odmocnenia z 2 lomeno 2. Inak povedané, ten pomer tejto strany voči tejto dlhej prepone je ten istý ako tejto strany ku tejto prepone. A kosínus je vlastne zobrazený na osi x. No, dobre, čiže máme kosínus pi štvrtín. Vychádzame práve z podobnosti trojuholníkov, že tento uhol ostáva zachovaný a berieme prilahlú stranu. A prilahlá strana alebo odvesná je vlastne tá hodnota, ktorú my hľadáme. No dobre. Poďme na ďalšiu hodnotu a síce násobky pi štvrtín. Keď si uvedomíš takú vec, že vezmeme symetriu podľa osy y, to bude tiež násobok pi štvrtín. A koľko to bude pi štvrtín? Keď si vezmeme takýto uhol tých pi štvrť, tak teraz koľkokrát tých pi štvrť sa nachádza do tohto ramena, ktorý som práve teraz narysoval. No poďme počítať. 1, 2, vždycky to musím nalepiť na tú ďalšiu hranu, kde predchádzajúci uhol končí. A toto je 3. Čiže to je 3 pi štvrť. Ja to budem písať sem. 3 pi štvrť. Toto bolo pi štvrť. Čiže otázkou je, čomu sa rovná kosínus 3 pi štvrť? Keďže to je symetrické podľa osy y a je to preklopené to isté na druhú stranu, tak z toho vyplýva, že 3 pi štvrť a zobrazené funkciou kosínus bude táto istá hodnota, ale s opačným znamienkom. Čiže odmocnená z 2 lomeno 2, ale mínus. Čiže 3 pi štvrť kosínus bude mínus odmocnená z 2 lomeno 2. Dobre, a teraz využijeme zase symetriu jednotkovej kružnice, že preklápame túto hodnotu podľa osy x. Čiže preklopíme to na túto stranu. Získame tento bod. Čiže táto rameno zviera od začiatku našich trigonometrických funkcií, čiže od tohto ramena, uhol
1, 2, 3, 4, 5 pi štvrť, čiže 5 pi štvrť. A to sa zobrazuje do akej hodnoty na osi x? No všimni si, že práve do tej istej, čo pred chvíľkou. Čiže máme už kosinus pi štvrť, to sa rovná toľkoto. Kosinus 3 pi štvrť sa rovná minus odmocnená z 2 lomeno 2. Tomu istému sa rovná aj kosinus 5 pi štvrtín. Teraz preklopme zase na základe symetrie buď podľa osy y túto hodnotu, alebo podľa osy x túto hodnotu. To je úplne jedno, čo urobíme, pretože jednotková kružnica je presne takto symetrická a môžeme to využiť. Takže máme tento bod. A koľko pi štvrtín to bude? No ak toto bolo 5, to bolo 5, tak máme 6, 7. Čiže toto bude 7 pi štvrtín a kosínus 7 pi štvrtín sa bude rovnať koľko? Zobrazuje sa na os x, čiže odmocnená z 2 lomeno 2. To je sem tak. Čiže rovná sa odmocnená z 2 lomeno 2. Čiže kosinus 7 pi štvrť. Dobre, takže máme 90 stupňov a jeho násobky urobené. Keby sme chceli nie 7 pi štvrtín, alebo povedzme 8, 9 pi štvrtín, tak kosinus 9 pi štvrtín by bolo to isté, čo kosinus pi štvrtín. Lebo to by bolo vlastne 9 krát vedľa seba položená pi štvrtina. A to sa dostaneme sem. Inak povedané, my môžeme mať uhly zatočené toľkokrát, koľko chceme. Čiže môžeš mať aj uhol 900 alebo uhol 9000 a z neho mať kosinus alebo sinus. Takže je to pomerne funkčná a použiteľná vec z tohto pohľadu. No dobre, takže to máme pi štvrť. Poďme na nejakú inú hodnotu. A skúsme si zobrať pi pol v tejto chvíli. Pi pol je 90 stupňov. Takže 90 stupňov a síce pi pol bude tu. Keď si zoberieme pomôcku, tak je to vlastne hodnota, ktorá sa nachádza tu. A teraz otázkou je, že kam sa zobrazuje na osi x? Na osi x sa zobrazuje tento bod týmto smerom dole do nuly. Takže kosínus pi pol rovná sa nula. Teraz zoberieme si kosínus 2 pi pol. Koľko je kosínus 2 pi pol? Čiže 2 krát pi pol znamená 1, 2, ale to je vlastne kosínus pi. Kosínus 2 pi pol, lebo tie dvojky sa vyškrtajú, tak je to vlastne kosínus pi. Čomu sa rovná kosínus pi? Kam na x-ovej osi, tu napíšeme takto pi pol, tu napíšeme pi. Kam na x-ovej osi, to znamená na tejto, sa zobrazuje kosinus pi? No predsa sem, do minus jednotky. Čiže tu máme minus 1. Čiže máme kosinus pi rovná sa minus 1. Čiže už máme aj tento uhol 180 stupňov. Poďme ďalej.
tretí raz people, čiže tu je 3 people. A kam na osi x sa zobrazí tento bod? No poďme po rovnobežne z osou y do nuly. Čiže kosinus 3 pi pol rovná sa 0. Máme ďalšiu hodnotu. A ešte nám ostáva 1, 4 pi pol, aby sme sa dostali zase naspäť. 4 pi pol. Keď to napíšeme takto. Kosinus 4 pi pol rovná sa 4 s 2 sa škrtnú, ostane 2. Kosinus 2 pi. A kosinus 2 pi rovná sa koľko? Kam sa zobrazuje na os x? No predsa je v jednotke. Hej, čiže kosinus 2 pi rovná sa 1. Čiže máme aj 2 pi, to je 360 stupňov. Ostáva 30 a 60 stupňov. Čiže pi tretín a pi šestín. Finta teraz spočíva v tom, že vezmeme si rovnostranný trojuholník. Ja ho teraz načrtnem. Ktorý má všetky strany dĺžky 1. Rozdelím ho výškou na jednu zo strán na polovice, čiže jedna strana bude mať jednu polovicu, aj táto druhá jednu polovicu, dĺžku. A teraz máme, tento uhol je 30 stupňov a tento uhol je 60. A teraz zoberiem si zase inú farbu, povedzme, skúsim zelenú. A uhol 30 stupňov, keď zoberieme kosínus, alebo uhol 60 stupňov a zoberieme jeho kosínus, tak ako v predchádzajúcom videu o funkcii sinus sme brali protiláhlé strany ku prepone, tak teraz budeme brať priláhlé strany ku prepone. Takže kosínus urobím najskôr 60 stupňov, rovná sa pomer priľahlej, to znamená jedna polovica. Bereme len ten pravouhlý trojuholníček, ktorý je tu. Okay? Čiže ten od fixky nahor. Čiže jedna polovica lomeno jedna. Jedna polovica deleno jedna. A to sa rovná vlastne jednej polovici. Okay? Lebo jednu polovicu rozdeliť na jedna je stále tá istá jedna polovica. Čiže kosínus pi tretín sa rovná 1 polovica. To už sme vlastne vydedukovali tu. Čiže zapíšeme si kosinus pi tretín rovná sa 1 polovica. Čiže prišli sme na nejakú zaujímavú hodnotu. A kosinus pi šestín, to znamená 30 stupňov, rovná sa koľko? To ešte nevieme. Musíme vypočítať túto hodnotu, nazvime ju, povedzme, A. Dĺžku tejto výšky. Hodnotu A získame z Pythagorovej vety. Toto je prepona, toto je druhá prepona. A Pythagorová veta hovorí, že toto A získame ako odmocninu prepona na druhú minus jedna polovica na druhú. Tá odvesná. Čiže Ačko rovná sa odmocnina z 1 minus 1 štvrtina. Pôjdem sem. Ačko rovná sa odmocnina z 3 štvrtín. To sa rovná odmocnina z 3 lomeno 2. To je hodnota Ačka. Vyplýva to z Pythagorovej vety, takže myslím si, že by to malo byť celkom zrejmé v tomto prípade. A tým pádom kosinus pi šestín rovná sa odmocnina z 3 lomeno 2 lomeno 1. Pomer priľahlej strany k tomuto uhlu ku prepone. Čiže kosinus
pi šestín sa rovná odmocnená z troch lomeno dvomi. Čiže máme ďalšiu hodnotu. Ju napíšem sem, kosinus odmocnená z troch lomeno dvo. Blbosť hovorím. Som si chcel ušetriť miesto a zbytočne som si ho zapísal. Nevadí. Kosinus pi šestín sa rovná odmocnená z troch lomeno dvomi. Čiže to máme ďalšiu zaujímavú hodnotu. A teraz poďme dedukovať ďalšie dôsledky. Zoberieme si tie pi tretiny. Pi tretiny to je vlastne rovnostranný trojuholník, ako sme povedali. To bolo tých 60 stupňov. A 60 stupňov je veľmi ľahké urobiť aj kružidlom. Keď zoberieme dĺžku 1 do kružidla, to je vlastne táto kružidla, kružnica z bodu 0, 0, ale z bodu 1 na x osi urobíme druhú kružnicu a urobíme ju aj smerom nadol. A to isté urobíme z bodu minus 1 sem a sem. Tak získame hodnoty. Zoberieme si na to zelenú. Získame body, ktoré zodpovedajú 60 stupňom, ktoré sa postupne posúvajú po tej jednotkovej kružnici. Takže, poďme to znázorniť. Toto je vlastne, tento základný uhol je pi tretín. Je to vlastne pi, to znamená tento polkruh, rozdelený presne na tretiny. Je to 180 stupňov deleno 3 je 60. Hej, čiže toto je pi tretín. Toto bude koľkokrát pi tretín? 1, 2. Čiže 2 pi tretiny. Ďalších 60 stupňov je tu. Čiže 3 pi tretiny už máme, to je pi. A teraz ideme 4 pi tretín robiť. A to bude toto rameno. Toto rameno sú 4 pi tretiny. Ďalšie tretiny budú tu, do tohto bodu. Čiže to je 5 pi tretín. A 6 pi tretín by bolo zase naspäť do začiatku súradnicovej sústavy, no začiatku toho uhla, alebo toho počiatočného ramena. Čiže to je 2 pi. A 2 pi už máme. Takže nám stačí vyriešiť práve tieto 4 hodnoty, respektíve 2. A my sme si ich už aj zrátali pomocou nášho rovnostranného trojuholníka, ktorý sme pred chvíľkou kreslili, ktorý je vľavo hore. Čiže kosinus pi tretín je 1 polovica. Čiže tu je hodnota 1 polovica. A to je kosinus, už máme, ale je to kosinus 5 pi tretín taktiež. Hej. Čiže to sa rovná kosinus 5 pi tretín. A na druhú stranu, symetricky, keď sme preklopili podľa osy y tých 60 stupňov, alebo teda pokračovali sme s tým uhlom sem, tak táto hodnota by mala byť minus 1 polovica. Čiže kosinus 2 pi tretín sa rovná minus 1 polovici a to sa rovná kosinus 4 pi tretín. Čiže máme tretiny. A ostávajú nám šestiny, pi šestín. Odmocnená z troch lomeno dvomi. Kde sa to nachádza? No je to presne polovica
60 stupňov. Presne polovica pi tretín. A presne polovica pi tretín sa dá urobiť tak, že urobíme os uhla 60 stupňov alebo uhla pi tretín. Takže ak si zabudol alebo zabudla robiť os uhla, tak odporúčam si to zopakovať. A mne dochádzajú farby, takže máme zelenú, máme použitú túto fialovo-ružovú, máme modrú. Ešte by som mohol použiť hnedú. Dobre, použijeme hnedú. Takže máme uhol tento. A tento bod z jednotkovej kružnice, kde sa zobrazí na os x, bude vlastne kosinus. Toto sú pi šestiny, alebo teda jedna šestina pi. To je, zoberiem taký krajší, to je tento uhol. A my sme si už zrátali odmocnenia z troch lomeno dvomi. Takže tento bod je tu a analogicky sa bude zobrazovať symetricky v nejakej symetrii tu. Čiže to sú pi šestiny. To je odmocnenia z troch lomeno dvomi. A ty už asi vieš, že to môže byť takto. Môžeme na tento bod, ktorý je tu, ísť opačným spôsobom. Čiže toto je koľko pi šestín? No koľko pi šestín sa nachádza v celom kruhu? Je ich tu 12. 12 pi šestín, lebo to je pi, pi je táto polovica, rozdelená na 6. Čiže 6 malinkých je v tejto polkružnici, plus 6 malinkých pi šestín je v tejto polkružnici, druhej, spodnej. Takže dokopy ich je 12. A je to 12 pi šestín, čo by bolo vlastne ako keby tu, mínus 1. Čiže to je 11 pi šestín. Čiže to sa rovná kosínus 11 pi šestín. A symetricky, poďme sa pozrieť na druhú stranu. Asi tušíš, že to bude rovnako plus minus tu, ako ukazujem prstom. Čiže to bude o jednu šestinu menej ako celý polkruh. Čiže nejak zhruba takto. Čiže nebude to 6 pi šestín, ale 5 pi šestín. A teraz kde to je? Poďme overiť, či to tak je. To je prvá šestina, druhá šestina je tu, je v tretine. Tretia šestina je tu, je v polovici. Štvrtá šestina je tu v 2 pi tretinách. A piatá šestina je naozaj tu. Čiže skúsme ten bod dať takto. A teraz symetricky by to malo byť preklopené podľa osy y. Čo aj tak je. Takže urobme rameno. To je 5 pi šestín. A zo symetrie jednotkovej kružnice už vieš, že táto hodnota bude presne taká istá v absolútnej hodnote, ale bude mať znamienko mínus. Odmocnenia z troch lomeno dvomi a znamienko mínus. A symetria jednotkovej kružnice nám dovoluje uvažovať nad tým ďalej takto, že ďalšia hodnota, ktorá nás bude zaujímať, je určená týmto ramenom. A to je 5. Takto. 5, 6, 7. 7 pi šestín. Takže kosínus, dám to sem, kosínus 5 pi šestín sa rovná kosínus 7 pi šestín sa rovná mínus odmocnenia z troch lomeno dvomi. Čiže máme ďalšie dve hodnoty, ktorými sme uzavreli tie zaujímavé uhly pre funkciu kosínus. Toto video ukazovalo, alebo ukazuje to, že ako si ich odvodiť. A urobme si teraz tabuľku.
A nech budeš mať jednotkovú kružnicu kdekoľvek, tieto hodnoty budeš vždycky nájsť v nejakej prehľadnej tabulke, pretože mnohí ľudia pred tebou, počínajúc Eulerom, to už zrátali a vytvorili tabulky práve týchto hodnot, aby ostatní na to nemuseli znova prichádzať. Ale ja si myslím, že je dobre vedieť, prečo to tak je, prečo tie hodnoty sú také, aké sú. A toto video je práve na to. Vedieť, ako hráš matematiku, vedie k hlbšiemu pochopeniu. Poďme si na záver ešte urobiť tabulku týchto význačných hodnôt. No, dobre. Takže toto je, bude naša tabulka. Tu budeme mať uhol alfa, tú hodnotu kosinus alfa. Čiže postupne ideme. Máme najskôr nulu, potom máme pi šestín, potom máme pi štvrť, potom pi tretín, pi pol, dve pi tretiny, tri pi štvrtiny, 5 pi šestín, pi, 7 pi šestín, 5 pi štvrtín, 4 pi tretiny, 3 pi pol, 5 pi tretín, 7 pi štvrtín, potom máme 11 pi šestín. Trochu som hľadal v tej jednotkovej kružnici, lebo nemal som to tam poznačené. A nakoniec 2 pi. No, pri funkcii sinus mi toto nevyšlo do jedného riadku, teraz som sa snažil to trošku natesnať. Takže kosinus v nule, ja to budem hľadať v tých hodnotách, čo sme už zrátali, takže budem trošku sekať, lebo to musím nájsť. Kosinus 0, ja sa totiž budem overovať, aby to nebolo zle. Kosinus 0 bola jednotka. To je to isté ako kosinus 2π. Čiže tu bola jednotka a tu bola jednotka. Kosinus pi šestín odmocnená z troch lomeno dvomi. A ešte čo bola odmocnená z troch lomeno dvomi? Kosinus 11 pi šestín odmocnená z troch lomeno dvomi. Kosinus pi štvrť bola odmocnená z dvoch lomeno dvomi. A tá istá hodnota bola aj kosinus 7 pi štvrť. Všimni si, že to píšem ako keby oproti sebe. Kosinus pi tretín, nie, áno, pi štvrtín máme, pi tretín je 1 polovica, aj kosinus 5 pi tretín je 1 polovica. Kosinus pi pol bola 0, aj kosinus 3 pi pol bola 0. Kosinus 2 pi tretín je minus 1 polovica, kosinus 4 pi tretín je minus 1 polovica. Kosinus 3 pi štvrtín je minus odmocnená z 2 lomeno 2. Kosinus 5 pi štvrtín je minus odmocnená z 2 lomeno 2. Kosinus 5 pi šestín je minus odmocnená z 3 lomeno 2. Kosinus 7 pi šestín je minus odmocnená z 3 lomeno 2. A kosinus pi je minus 1. Tak, máme to uzavreté. V ďalšom videu si dáme graf funkcie kosínus. Takže verím, že ti to pomohlo pochopiť, o čom sú hodnoty funkcie kosínus pre jednotlivé nejaké zaujímavé uhly, čo sú v radiánoch tieto hodnoty.
Ty vieš napríklad hodnotu 180 stupňov, že to je pi. Hodnotu 2 pi, že je 360 stupňov. Hej? A tak ďalej. Pi pol je 90 stupňov. Môžeme si zase v niektorom z ďalších videí ukázať, ako sa to premieňa a prečo sa to premieňa tak, ako sa premieňa. Vychádza to práve z toho obvodu jednotkovej kružnice, ktorý sme si ukázali na začiatku. Takže priamo z toho to vyplýva a vieš si z toho vyvodiť aj vzorce. Ale to niekedy na budúce. Takže maj sa pekne, lajkuj toto video, daj odber na kanál Mabák. Budem len rád, keď sa to bude šíriť ďalej a viac ľudí bude rozumieť matematike. Takže maj sa.